Nespím, len som unavená a v kostole zaspím. Večer, po večeri, keď zjem, idem si sa prezliekať a si sadnem a zase driemnem. A tak porad bych len spala. Včera by bolo, tam som dosť čakala na tej chodbe. Ja mám hrubé ponožky, aha. Chytíš mi len kabák? Áno, chytím ti ho. Alebo dám si ešte sukňu, lebo nebude fúkať. Dám si ešte sukňu. Jednu. Keby si vedel, aký drahé okuliare budem mať, to bude katastrofa. Kde mám tú sukňu? Čo som ti mohol dať urobiť okuliare? Čo? Som ti mohol dať urobiť okuliare. Si mala povedať, aký máš dioptrie a ti dám spraviť okuliare. Jako? Prečo drahé? Čo na drahé? Strašné. Dala som zálohu 50 eur a ešte 70 doplácať. Kde mám tú sukňu? Neviem, kde máš sukňu. Tak to si udávam vždy. Lebo nemôžem si do skrine nič dávať do toho. Prečo? Nedočiahnem tam. Všetko mám v katastrofálnom stave. Nikto mi nepríde urobiť. Nikto. Toto je stará, to na doma nosím. Je roztrhaná. Nosím nohavice a je. Ti pomôžem? Čo je zadek, čo je predek? Máš? Vidíš, tu som si masírovala z týchto celé nohy. Všetko. Cez topánky. Ukáž, prosím ťa. Tie bačkory nosím vnútri, ale teraz ešte musím ešte, som nevylievala vodu včera v pivnici. Mám ti ten kabát? Tento. Ktorý, tento alebo ten? Alebo toto si dám, toto je teplé.
To si dám. Ja mám taký. Počkaj chvíľu, vydrž. Pasuje, keď mám taký. No, máš. Horšie je toto. Zapnúť. No, ja to neviem.